Smrť nie je tma, je to moment, kedy sa konečne otočíš a uvidíš pravdu. Tvoja duša vystúpi z tela a ocitne sa v priestore, kde čas neexistuje. Tam, v nekonečnej knižnici osudov, si otvoríš mapu svojho života. Vidíš všetko, každú chybu, každú nedokončenú lekciu. A vtedy prichádza ten najdôležitejší moment. Uvedomenie. Tvoja duša si musí vybrať, čo zažije ďalej. Možno čakáš, že si vyberieš luxus a pokoj. Ale pravda je iná. Mnohí z nás si dobrovoľne ukážu na ten najťažší plán. Vyberieme si chudobu, bolesť alebo stratu. Prečo? Pretože duša vie, že len v ohni sa čistí zlato. Potrebuješ sa vrátiť, aby si pochopil to, čo si minule prehliadol. Preto majú deti tie zvláštne spomienky na miesta, kde nikdy neboli. Preto kreslia chrámy a lode z iných storočí. Sú to ozveny tvojho vlastného rozhodnutia. Tvoj život nie je náhoda, ani trest. Je to presne ten plán, pod ktorý si sa ty sám pred narodením podpísal. Nezabudni, prečo si tento ťažký život vybral. Prišiel si sem rásť. Ak ťa fascinujú témy ezoteriky, reinkarnácie a hľadania zmyslu, podpor náš kanál lajkom a odberom. Sleduj náš kanál Osud na YouTube a odhaľuj s nami pravdu, ktorá presahuje náš svet.